Termíny na atestáciu. A kedy sú? Prvý je o týždeň a druhý o tri. Nemám na to. A nemôžeme byť všetci chirurgovia. Žena okolo 30 rokov má popálenie horných končatín a brucha. Potom ako mi upravíte kožu, tak mi dáte implantáty. Silikóny, to sa dá, nie? Viete čo, vyrazte mi obidvaja na hrb. Sa mi nepáči, kam sa rútime. Nerozumiem, kam sa rútime. Do červených čísel, starý môj. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.